Za čo? Za čo? S nárastom počtu roľníckeho obyvateľstva, ale aj s rozvojom sklárstva v tomto regióne. Uhorské ministerstvo vnútra povolilo 21. októbra 1890 osamostatnenie sa Hriňovej od Detvy. Obec sa vytvorila v politickom okrese Veľkoslatinskom. Municipiálny výbor z Volenskej župy schválil zriaďujúci štatút dňa 5. septembra 1891 pod číslom 322/1891. Od tohto dátumu existuje Hriňová ako samostatná obec. Okrem vlastnej osady Hriňová boli do nej začlenené aj mnohé okolité osady a lazy. Krivec 1 a 2, Slanec, Mangútovo, Štoliansko, Gondová jama, Biele vody, Vrch Slatina, Magura, Snohy a Vrch Dobroč. V čase vzniku mala Hriňová viac ako 6 000 obyvateľov. Predstaviť vám tretieho laureáta na cenu primátora mesta Hriňová. Narodil sa v roku 1943 v Hriňovej. Počas základnej 9-ročnej školy tancoval v detskom súbore. V roku 1959 počas stredoškolských štúdií na MIAVE sa v Bratislave stal víťazom krajského kola v hre na ústnu harmoniku. V roku 1964 ocenený za najlepšiu choreografiu na celoštátnom kole armádnej tvorivosti v Hradci Králové. Po príchode zo základnej vojenskej služby oživuje folklór v Hriňovej a v roku 1966 sa zúčastňuje na prvom ročníku podpolianských slávností v Detve ako choreograf tancov Zbojník a Hriňovský šatkovec. Je spoluzakladateľom týchto slávností. Po odmlke z rodinných, ale aj z politických dôvodov 20. januára 1972 zakladá terajší súbor Hriňovčan ako umelecký vedúci a choreograf, kde zotrval 12 rokov. Neskoršie ako odborný poradca a spevák. Je zakladateľom súťaže Rozospievaná mlať. Je účastníkom rôznych festivalov a nahrávok v rozhlase i v televízii. Ako predseda celozávodného výboru Československého zväzu mládeže, kde bola pričlenená aj dedinská organizácia, poriadal rôzne kvízy, besedy, kurzy, čím naplňal mimopracovnú činnosť mladých ľudí. Bol tiež hercom a spolurežisérom v divadle. Pre Maticu Slovensku pripravil podoby tanca ako štúdijný materiál pre zahraničných Slovákov. Pomáhal pri nakrúcaní televíznych dokumentov Válenie májov v Hriňovej, Lazovné nôty a pri príprave projektu Hriňovská svadba. Dlhé roky robieval starejšieho na svadbách a v súčasnosti si užíva dôchodok pri počúvaní podpolianských piesní. Primátor mesta Hriňová udeľuje Emilovi Šulekovi cenu primátora mesta za celoživotnú prácu pre rozvoj hriňovského folklóru. Hovorieva sa,
že za rokmi prejdenými zastav sa za vše a obzri sa späť. Zamysli sa a ak si naplnil svoje zámery z dobre vykonanej práce a ostalo aspoň niečo po tebe, je to taký hrejivý pocit, ako táto cena, ktorú si na mňa spomenuli, za ktorú veľmi pekne ďakujem. Laureátom na cenu primátora mesta Hriňova je aj mladý muž, narodený v Detve v roku 1973. V 5. ročníku základnej školy začal účinkovanie v detskom folklórnom súbore Hviezdička. Ako úosnak so skupinou 20 detí prešiel do prípravky folklórneho súboru Hriňovčan, v ktorom pôsobil ako tanečník, neskôr tanečný pedagóg pod vedením Zuzany Panákovej. V 16 rokoch prevzal spoluvedenie detského folklórneho súboru Hviezdička a od 18 rokov sa stal umeleckým vedúcim a choreografom spomenutého súboru. Je zakladateľom detského folklórneho súboru Vrchárik, spoluzakladateľom festivalov Deti pod Polanou a Muziky pod Polanou, spolurežisér a choreograf pôvodných slovenských detských muzikálov v produkcii základnej umeleckej školy Hriňová. Iniciátor a spoluusporiadateľ cyklických podujatí Vianočný program, ľudový ples, Hviezdička a jej hostia. Ako choreograf pracoval pre folklórny súbor Hriňovčan, detský folklórny súbor Slniečko z Detvy a detský folklórny súbor Polana z Očovej. Pri Národnom osvetovom centre ukončil tanečnú pedagogiku a je absolventom Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, odbore etnológia. V súčasnosti pracuje ako učiteľ v základnej umeleckej škole. Súčasný umelecký vedúci a choreograf detského folklórneho súboru Hviezdička a predseda rovnomenného občianskeho združenia, člen komisie Mestského zastupiteľstva v Hriňovej pre rozvoj, kultúru a vzdelanie, dramaturg a režisér detského folklórneho festivalu Deti pod Polanou a člen programovej rady folklórnych slávností pod Polanou v Detve. Primátor mesta Hriňová udeľuje magistrovi Milanovi Obrtalovi cenu primátora mesta za mimoriadny prínos pri práci s mládežou a šírení dobrého mena mesta prostredníctvom folklóru a ľudového umenia. Moje poďakovanie patrí predovšetkým maminke. A človek vo svojej mysli si môže predstavovať, že je pohorie himalajské, ale v konečnom dôsledku bez spoločenstva, bez druhých ľudí, ktorí pri ňom ostávajú v dobrom i v zlom, je len obyčajné zrnko piesku na púšti. Takže túto cenu za tie roky je tu vymenované kopec toho, čo som urobil, ale to nie je ja len. Takže ešte raz srdečná vďaka patrí
ľuďom, ktorí stali pri mne v dobrom i zlom a s ktorými sme spolu dokázali, myslím, že toho dosť. Ďakujem pekne. Práca s mládežou a hlavne v oblasti folklóru je namáhavá, ale jej výsledky sú krásne. Preto nám dovol, Milánko, aby sme ukázali tu prítomným, čomu si nás priučil. Medzi laureátmi na cenu primátora mesta Hriňová je aj žena. Narodila sa v Hornej Marikovej pri Považskej Bystrici, kde prežila svoje detstvo u najstaršej sestry. Po absolvovaní Stredného odborného učilišťa chemického sa zamestnala v závodoch ťažkého strojárstva štátny podnik Detva. Po roku prišla pracovať do závodu v Hriňovej a následne sa sem aj presťahovala. Príchodom na Podpolanie začala tancovať ako radová tanečnička vo folklórnom súbore Hriňovčan. Prepracovala sa tam až na solistku. V roku 1980 pod jej vedením dosiahol folklórny súbor Hriňovčan v súťaži súborov v Žiari nad Hronom zaradenie do kategórie C. V roku 1984 sa súbor stal opäť pod jej vedením držiteľom kategórie B. Popri zamestnaní sa postgraduálne venovala štúdiu v odbore choreograf ľudových tancov, ktoré absolvovala v roku 1984. V máji roku 1984 získala ocenenie na krajskej súťaži choreografii za tanec hutiansky. Jej prvou vlastnou choreografiou bol tanec kmotry, neskôr nasledovali hajdúch, hutiansky, regrút, hry, hriňovský šúchaný a páračky. Primátor mesta Hriňová udeľuje Zuzane Panákovej cenu primátora mesta in memoriam za celoživotnú prácu pre rozvoj folklóru a ľudovej kultúry. Cenu preberá dcéra ocenenej slečna Jarmila Panáková. Takže v prvom rade by som chcela povedať, že ma veľmi mrzí, že si túto cenu moja mama nemohla prísť prevziať sama. A ďakujem pánovi primátorovi, že ste na ňu nezabudli a že ste na ňu mysleli, pretože si myslím, že odkonala veľkú prácu. A ďakujem aj ľuďom, s ktorými mohla spolupracovať, jej tanečníkom a taktiež muzikantom, pretože bez nich by to nebolo to, čo to je. Ďakujem veľmi pekne. Cena primátora mesta Hriňová, udelená in memoriam, bude aj Hriňovčanovi, narodenému v roku 1953.
Základnú školu navštevoval v rokoch 1960 až 1969. Potom sa vyučil na strednom odbornom učilišti poľnohospodárskom v Struši. Po vyučení sa zamestnal v závodoch ťažkého strojárstva, štátny podnik závod Hriňová, kde pracoval do roku 1989. Od roku 1970 pôsobil ako tanečník vo folklórnom súbore Hriňovčan a pomáhal aj s vedením detského súboru. Ovplyvnený ľudovou kultúrou sa od roku 1993 začal venovať umeleckému rezbárstvu. Ako samouk začal stvárňovať fujaristov, betlehemcov, vyrábal bakule a fajky. Vytvoril pohyblivé súsošie pod názvom Hriňovská trojka. Spolupracoval s Detvianskou umeleckou kolóniou a zúčastňoval sa ľudovo-umeleckých remeselníckych výstav. Prvú výstavu mal vo vojenskom posádkovom klube vo Zvolene. Vytvoril 4 kompletné betlehemy. Posledný z nich je každoročne inštalovaný v kostole na Raticovom vrchu. Betlehem mohli zliadnuť aj návštevníci Hriňovských Vianoc v roku 2010. Bohužiaľ, umelec, samouk, vzácny človek, manžel nás náhle opustil pár dní pred týmto podujatím. Primátor mesta Hriňová udeľuje Jánovi Čipčalovi cenu primátora mesta in memoriam za celoživotný prínos pri zachovaní ľudového umenia a miestnej kultúry a za rozvoj umeleckého rezbárstva. Cenu preberá vdova po ocenenom pani Emília Čipčalová. Opustil nás už aj laureát na cenu primátora mesta Hriňová, narodený v Hriňovej Jaseňovo v roku 1953 ako najmladší z 5 súrodencov. V rokoch 1958 až 1968 navštevoval základnú školu na Starom sídlisku. Po skončení školskej dochádzky začal pracovať ako stavbár vo Zvolene. V roku 1978 prišiel pracovať do závodov ťažkého strojárstva, štátny podnik závod Hriňová. Zo zdravotných dôvodov mu bol v roku 1993 priznaný invalidný dôchodok. Tomu nebránilo začať trénovať žiackú kategóriu futbalistov.
Do Hriňovského divadla prichádza v roku 2000. Tu sa uplatňuje ako herec, vedúci súboru a divadelný technik. Herecky sa predstavil v mnohých inscenáciách a stvárnil množstvo hereckých postáv. Mohli sme ho vidieť ako Richtára v inscenácii Tri vrecia zemiakov, ale aj v populárnych hrách ako Jánoši či Bátorička. Jeho posledná úloha bola postava Stepana Stepanoviča pre Antona Pavloviča Čechova Pitačky. Kariéra divadelníka, ale hlavne dlhoročné úlohy otca a manžela sa náhle skončili v roku 2010. Primátor mesta Hriňová udeľuje Bohuslavovi Kalamárovi cenu primátora mesta in memoriam za dlhoročnú aktívnu prácu pre rozvoj kultúry a hriňovského divadelníctva. Cenu preberie vdova po ocenenom pani Elena Kalamárová. Ťažko sa mi asi rozpráva, ale musím povedať, že toto javisko mám veľmi rád a chcem sa poďakovať všetkým, ktorí si vedú spomínať alebo zaspomínať. Ďakujem. Pieseň z muzikálu Andrew Lloyd Webera nám zaspieva žiačka základnej umeleckej školy Monika Vilhanová a doprevádzať ju bude pani učiteľka Zuzana Rajchová. Hudba je oslavou a po tvrdej práci oddychom. Vychutnajte si teraz skladbu Pasáček a kašpárek z Lódkovej suity Karla Risingera, ktorú nám na klarinete zahrá Adriana González. 1970 v meste Bruntál v Českej republike. Študoval Vysokú školu ekonomickú v Bratislave, po ukončení pracoval v Národnej banke Slovenska, neskôr pracoval v PPS Detva na poste finančného riaditeľa. Po 3 rokoch práce v PPS Detva nastúpil do slovenského plynárenského priemyslu štátny podnik Bratislava, kde zastával funkciu riaditeľa ekonomiky, obchodu a správy. Po veľmi zložitom období sa v roku 2002 stal 100% vlastníkom hriňovských strojární. Strojárne mu tak prirástli k srdcu, že do nich investuje celý svoj čas. Ako sám hovorí, hriňovské strojárne to nie je firma. To je moje druhé dieťa, ktoré formujem, vychovávam a starám sa o ňu. V dobrých aj v zlých časoch sa plnohodnotne venuje firme, ale aj ľuďom, ktorí v nej pracujú. Hlavne tým ľuďom sa venuje. Nezabúda ani na mesto Hriňová, v ktorom sponzoruje a podporuje vzdelanie, šport a kultúru. Každoročne podporuje aj handicapované deti
zo špeciálnych tried tunajšej základnej školy. Veľmi dbá na vzdelanie svojich pracovníkov, ale aj celého regiónu. V hriňovských strojárniach buduje otvorenú spoločnosť, do ktorej pozýva žiakov hriňovských základných škôl a študentov spojenej strednej školy v Detve, gymnázia v Detve, technických univerzít vo Zvolene, Bratislave, Košiciach a Žiline. V poslednom období presadzuje spoločnosť hriňovské strojárne v Rakúsku, Nemecku, Švédsku, Fínsku, Veľkej Británii, Turecku, Rusku, Indii a Číne. Je to človek, ktorý je srdcom, ale aj duchom neustále na podporaní. Primátor mesta Hriňova udeľuje inžinierovi Romanovi Václavíkovi cenu primátora mesta za rozvoj strojárstva a transformáciu významnej strojárskej spoločnosti ako garanta zamestnanosti v meste Hriňova. Ten úmysel cmárknutím dreva. Vážený pán primátor, milí hriňovčania, najskôr by v úvode dovolte, aby som vám zaprial všetko dobré z najlepšieho srdca ku vášmu peknému okrúhlemu výročiu 120. A samozrejme, že chcem poďakovať za udelenie tohoto ocenenia, aj keď poviem úprimne zaskočilo ma. Uvedomujem si, že v tom rade významných osobností, rodákov, ktorí sa tu narodili a prežili tú značnú časť svojho života a potom šírili dobré meno Hriňovej na Slovensku aj vo svete. Mám možno ten handicap, že to moje ocenenie je za činnosť, ktorá nech by tu stál snať ktokoľvek, tak vždy je vnímaná určitým spôsobom kontroverzne. Aspoň vo verejnosti je to bohužiaľ stále tak zakorenené. Aj tak chcem vyjadriť poďakovanie a vyjadriť presvedčenie, že svojim nejakým drobným dielom aj manažeri, podnikatelia a vlastníci firiem prispievajú k rozvoju a k budovaniu mesta Hriňova. V názve mojej firmy je Hriňova. Či by sa mi to páčilo alebo nepáčilo, sú to hriňovské strojárne a kdekoľvek sme vo svete, alebo keď idem aj z domu, tak žena ma vyprevádza spôsobom, zase ideš do tej tvojej Hriňovej a v podstate aj firmu kdekoľvek v zahraničí, či je to v Nemecku, v Rusku, v Číne, v Indii, hriňovské strojárne každý oslovuje ako Hriňova. Nech sa kdekoľvek zapisujeme, tak my sme Hriňova. Isté, že staviame na obrovské tradícii a hrdlo sa k nej hlásime. Staviame na tradícii viac ako 50-ročnej strojárstva v Podpolaní a samozrejme v Hriňovej zvlášť. Sme na tú tradíciu hrdí, snažíme sa tú tradíciu ďalej budovať, zveľaďovať, šíriť dobré meno Hriňovej a hriňovskej strojárne v zahraničí. A verím, že urobíme len to najlepšie a urobíme oveľa viac ako doteraz pre rozvoj mesta. Isté, všetky veci nakoniec aj sú o peniazoch a podnikanie, aj keď môže byť vnímané vždy z rôznych uhlov pohľadu,
Je to naopak zase zdroj aj príjmov, samozrejme aj mestského rozpočtu, aj teda príjmov zamestnancov, je to vytváranie pracovných miest a je to určité plnenie aj sociálnych funkcií, ktoré každá firma má. Takže ďakujem ešte raz a toto ocenenie vnímam ako záväzok, aby sme to, čo robili, a je to samozrejme ocenenie nielen moje, ale aj ocenenie širšieho týmu ľudí, vnímam to ako záväzok, aby sme to robili úprimne z celej duše a ak sa dá ešte lepšie ako doteraz. Ďakujem pekne. Dámy a páni, tohto laureáta na cenu primátora mesta Hriňova všetci dobre poznáte. Narodil sa v roku 1969 v Detve, ale pobudol v tunajšej pôrodnici iba pár dní, pretože srdce ho vždy ťahalo do Hriňovej. Nuž a o pár rokov po jeho narodení zrušili aj detviansku pôrodnicu. Základnú školu absolvoval v našom meste, vtedy ešte obci, a ako sám hovorí, protekčne vyštudoval ekonomickú školu v Banskej Bystrici. Vtedajší predseda miestneho národného výboru, pán Baláš, ho v rámci vtedajších brancov v roku 1988 poslal čo najďalej do Zvolena na poddôstojnícku školu. Potom ako ekonóm, ktorý nevedel vymeniť ani žiarovku, bránil našu vlast v rámci protivzdušnej obrany štátu. Pracoval po zvolenských mliekárniach a potom 9 rokov v Mestskom kultúrnom stredisku Hriňovej. Nakoľko mu išlo hlásenie v Mestskom rozhlase, najmä o tom, kde predávajú najlacnejšiu cibuľu či cesnak, vtedajší primátor, pán Rudolf Gonda, ho nominoval na miesto redaktora, moderátora do Banskej Bystrice, kde trpí doposiaľ. A keďže pracuje v Slovenskom rozhlase, je slobodný, on sa totiž zosobášil s terajšou RTVS-kou až do dôchodku. Nuž a pre Hriňovú vďačne moderuje také podujatie ako zimné furmanské preteky, detskú spevackú súťaž Rozospievaná mlať či muziky pod Polanou. Jeho láskou je aj divadlo, starejšovanie a interpretácia jedinečných veršovačiek jeho kmotríka Matúša Báťku. Mimochodom, do dôchodku mu ešte chýba 20 rokov a rád by sa dožil takého výročia, aké práve oslavuje Hriňovka. Primátor mesta Hriňova udeľuje Martinovi Koporovi cenu primátora mesta za dlhoročnú prácu a prínos v oblasti kultúry, za propagáciu mesta prostredníctvom rozhlasovej redakčnej rady. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor, ďakujem pekne, vážení Hriňovčania, za toto ocenenie, ktoré už asi ťažko od tých 120 rokov v tejto podobe dostanem. Chcem poďakovať najskôr, ako to býva pri udeľovaní Oscara, mojej mamine, otcovi
učiteľom, všetkým tým, ktorí ma viedli k tomu, kde dnes pracujem, čo vykonávam. A verím, že iba v dobrom pre tú Hriňovú. Ako kedysi povedal pán primátor, spomínaný, bývalý Rudolf Gonda, hovorí mi pri istej príležitosti: Когда тебе жизнь становится невыносимой, сделай ее полезной. Čo znamená, ak sa ti život zdá byť neznesiteľný, sprav si ho užitočným. Ja som si ten život spravil užitočným. Pre vás. Pre obyčajných ľudí, ktorí ma možno počúvajú po celej republike a skrz internetu možno aj vo svete. No a keď som začínal, Hriňova má taký cvenk vo svete, že ja som ani konkurs do rozhlasu vlastne nerobil, iba som sa predstavil Martin Kopor a pán riaditeľ v Banskej Bystrici sa ma opýtal: a odkiaľ ste? Z Hriňovej. Prijatý. A takto vyzerala jedna z prvých reportáží, ktorú som uskutočnil. Samozrejme v Hriňovej, takže poprosím záznam. Stretol z očí v oči s medveďom. S pazúrou mu vytrhol jelenie parožie. Je vynikajúcim rozprávačom, veď životných zážitkov má na rozdávanie. Pán Ladislav Berky z Hriňovej je hrdý na to, že je temperamentný 46-ročný Róm, že je v početnej rodine, ktorá sa vie vždy s humorom povzniesť nad každodenné starosti ich skromného života. Láďo, ako ho volajú miestni, pracuje v tamojšom stredisku služieb. Každodenne tlačí pred sebou káru, zametá ulice a vie sa každému šarmantne a šibalsky prihovoriť. Nebolo by na tom nič mimoriadne, ale spomínaná kára naháňa ľuďom strach. Každého, kto s ňou v uplynulých rokoch pracoval, už odprevadili na onen svet. Povery, výmysly, fantázia ľudí, odpovede hľadal v prvej časti nášho týždňového seriálu priamo v Hriňovej Martin Kopor. Na do dvora istého rodinného domu v centre Hriňovej mierí každodenne ráno pán Ladislav so svojou károu do tejto brány. Káru si potom uloží hneď pod oknom, to už vyjde pani gazdina Evka. Naozaj si pán Ladislav si odkladá tú káričku? No, každé ráno. A ono tá kára, myslíte, že tak trošku takého aj nešťastia či šťastie prináša do tohto dvora? No asi áno. Je to ovplyvnené tou károu, ten váš život? Ja by bola bez tej káry úplne toto. Chýbala by vám. Chýbala by už. Skôr radšej potom tú káru vidíte, alebo pána Ladislava? Aj kára, aj Ladislava. No akurát sa teraz ozvali zvony z kostola, ktorý stojí tesne pred domom, vo dvore ktorého sa nachádza tá kára. Gazda, pán Štefan? Áno. Takže táto kára vám tu neprekáža vo dvore? Nie. Aj vy kvôli tej káre zvyknete byť chorí? Kvôli káre nie, ale Nátku teraz má, lebo je Takže káru neusudzujete kvôli? Choroba mi kára nerobila, ja netiskanie tam. A neochoríte? Neochorím. No, oslovil som aj ľudí, ktorí sú v centre mesta Hriňovej. Ono sa o tej káre hovorí, že prináša nešťastie. Myslíte, že je to v káre alebo v človeku? Je nejaký chorý alebo niečo také, že proste sa to stane, no ale tak to nemôže byť s tou károu spoločné. Ja to tiež chodím riadiť, takže je to robota každá iná. Takže tá kára vám nevadí? Nie. Ja si tiež myslím, že to nie je pravda, že v káre nebude vina. To je osud, alebo čo? Ja si myslím, že je to v človeku, nie v káre. No ako je to s tou károu, tak na to som sa už opýtal zástupkyne vedúceho strediska služieb pani Anky. Naozaj je to kára plná bolesti, že kto ju chytí, tak ten odchádza na cintorín? Tak sa hovorí a tak sa aj dokázalo, pretože už traja ľudia odišli, ktorí sa chytili minulý rok káry. A ten existuje pri tej káre aj akýsi rizikový príplatok? No to nemám na rizikový príplatok. To znamená, že tá kára je akýmsi spôsobom počarovaná, nejakou bosorkou, bosorákom, alebo... Ale nie, to sa len myslíme, že kto sa chytí káry, ten zomrá, ale nie, vôbec nie. To je normálna kára a normálni ľudia s ňou robia, takže to je len tak akože sranda v robote. Takýto zvuk metódy sa ozýva v Hriňovej, v uliciach. Kade chodí vlastne pán Ladislav so svojou tou povestnou károu? Môžem vás poprosiť, keby ste tú metu teraz dali trošku bokom? Máte pri sebe aj tú káru? Naozaj tá kára je akási naozaj prekliata? Je, lebo za tie roky, čo robí na mestskom úrade, tak tam dosť tých ľudí aj pomrelo. A viem, že ste sa tiež zdravotný problém. No,
Bol som 2 týždne v kome, aj spolu tí rektori neprebrali z toho, ale idem s takým pocitom tej káre, že takedy ma sní strach. Pozerám, že máme to na blízku. To je manželka Miroslava Vertiová. Vy chodívate s pánom manželom takto pomáhať? Lebo je chorý. Takže vy nie ste ako zamestnaná v rámci strediska služieb, ale s pánom manželom chodíte zametať tie ulice. Áno, ja som invalidka, tiež chorá. Čo myslíte, že vášho pána manžela zachránil? Boh mu dal jednu šancu a už druhú mu nedá. Viete čo? Ten alkohol, každý ho kosí. No, ono je to vlastne aj takou životnou potrebou, ak chce človek tej nejaké peniažky zarobiť pri tej káre. Keď mám porobenú robotu, tak si stihnem ešte do zberník ako želízko odviezť na nej, a už taká korunka chlapí. Chlebík. Takže tá kára dokonca Aj zarába. Ako sa pozerajú na vás ľudia, ktorí vás stretávajú dennodenne v hriňovských uliciach? No už bolo aj tak, že mi po niektorí povedali, nechaj tú káru tak. Čo mi na to? Nič. Zasmiel som sa a robil som si svoje. Nie, ja som si sám na vine. Káru nechajme tak, len je osudná. No je to naozaj zaujímavý príbeh. Pán Ladislav, mohol by som k vám prísť, nahrať aj pokračovanie príbehu nielen o káre, ale aj toho vášho každodenného života? No, pravda, že nech sa páči. Nájdeme si ten čas. No už tak je to pozvanie Martin Kopor neodmietol. Už zajtra vám prinesieme ďalšie pokračovanie nášho týždňového seriálu. Zavítame priamo do rómskej rodiny pána Ladislava a ja len prezradím, že spolu s Martinom Koporom sa vraj budú kúpať v potoku a dozviete sa aj originálny rómsky recept na pevné nechty. Takže ďakujem mojim respondentom, Vertiovcom. No to malo potom skutočné pokračovanie, malo to úspech, chvála Bohu. No a čo na záver, tak ešte pred tým ďalším vstupom s mojimi vzácnymi kolegami z variácií zaželať. Tieto ťahe sú vzácne srdcu. Tento človek je poklad, ktorý si treba vážiť. A nikdy v živote netreba stratiť vieru, že dvere sveta nám, Hriňovčanom, majú byť vždy otvorené do Korán. Pekný večer želám. Dovolte mi predstaviť vám ďalšieho vzácneho hostia, laureáta na cenu primátora mesta Hriňová. Známy maliar, grafik, ilustrátor a tvorca kreslených seriálov sa narodil v roku 1962 v Detve. Detstvo prežil v horárni v Hriňovej. V rokoch 1977 až 1981 študoval strednú umeleckú priemyselnú školu v Bratislave. Po maturite pracoval ako kulisár, reštaurátor a geofyzik. V rokoch 1985 až 1991 študoval na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave grafiku. Vzhľadom k revolučným zmätkom ukončil školu ako sochár. V novembri 1989 študoval vo 4. ročníku a v novinách Zmena publikoval svoje prvé komiksové pokusy. Od skončenia Vysokej školy výtvarných umení sa venuje komiksu a karikatúre. Dlhú dobu pracoval v reklamných agentúrach. V súčasnosti je na voľnej nohe. Živí sa ako ilustrátor viacerých slovenských a českých periodík. Ilustroval viac ako 50 knižných titulov, ako Rivers of Babylon Petra Pišťánka, Univerzita Emana Erdelyho a Marka Badasa. S jeho ilustráciami vyšli knihy Egona Bondyho Cybercomics a Týždeň v tichom dome. Spolu s Dušanom Taragelom vytvoril knihu Rozprávky pre neposlušné deti a ich starostlivých rodičov. Publikoval v časopisoch a novinách Echo,
kultúrny život, Smena, Sme, Mladá fronta dnes, Pravda, Kankan, Domino, Fórum, Albatros. V roku 2003 získal cenu ministra kultúry Slovenskej republiky za vynikajúce ilustrácie ku knihe Roger Kroviak. V roku 2008 v režii Juraja Lehockého bol natočený televízny film, autobiografický komiks od jeho narodenia cez rozprávkovo-dobrodružné detstvo, školské časy plné výmyslov, čas na vojne, bohémskú vysokoškolskú mladosť po jeho súčasný život. Svoju tvorbu predstavil na viacerých výstavách na Slovensku, v Českej republike, Maďarsku, Chorvátsku, Srbsku, Nemecku, Francúzsku, Iráne a Spojených štátoch amerických. Jozef Gertli, známy pod prezývkou Danglár, označovaný za kráľa slovenského komiksu. Hriňová udeluje Jozefovi Danglárovi Gertlimu cenu primátora mesta za mimoriadny prínos v oblasti výtvarného umenia, komiksu a ilustračnej tvorby za šírenie dobrého mena mesta. Všade machrujem, že sú z Hriňovej a teraz to budem ešte hlasnejšie vykrikovať. Teraz nám zahrá ľudová hudba pri detskom folklórnom súbore Hviezdička pod vedením pani učiteľky Barošovej. Narodený v Helpe v roku 1956. Svoj kultúrny život začínal pomerne mladý. Po základnej 9-ročnej škole, kde tancoval 3 roky vo folklórnom súbore, sa ďalej zaoberal ľudovým rozprávačstvom. Už ako 18-ročný mal za sebou niekoľko festivalov ľudových rozprávačov a ľudovej tvorivosti mladých. V tom čase už sám napísal, režíroval a hral so svojimi kamarátmi estrádny program. 2 roky potom spieval, moderoval a hral v rôznych zábavných programoch po celom Horehroni. Od roku 1981, kedy sa presťahoval do Hriňovej, sa zapájal do rôznych spoločensko-kultúrnych podujatí, z ktorých najviac zarezonovali variácie Matúša Báťku, ktorý bol aj spoluautorom, režisérom a hercom v jednej osobe. Popri tom viedol kino Polana. Starejšoval, uvádzal plesy, prehliadky spevákov, heligonkárov po celom okolí a rôzne rodinné a spoločenské oslavy. Bol základným pilierom novovzniknutého Hriňovského divadla, v ktorom stvárnil mnoho postav a absolvoval viac ako 100 predstavení.
Za svoje divadelné výkony získal viacero ocenení na oblastných a krajských divadelných prehliadkách. Po vyše 35-ročnej bohatej kultúrnej činnosti sa ešte občas dá nahovoriť na nejakéto moderovanie alebo starejšovanie. Dnes mu už však najväčšiu radosť prinášajú vnúčatá a chalupárčenie. Primátor mesta Hriňová udeľuje Lukášovi Latinákovi staršiemu cenu primátora mesta za dlhoročnú aktívnu prácu pre rozvoj kultúry a hriňovského divadelníctva. Všetci ma poznáte, takže ja len hovorím, že vďaka Bohu, mojej žene a tým mojim kamarátom a tomu publiku, ktoré ma stále počúva, tlieská mi a posilňuje ma troška vždy dopredu. Takže ďakujem pekne. A samozrejme tým, ktorí mi to udelili. Zoznam laureátov na cenu primátora mesta Hriňova uzatvára náš hosť, ktorý sa narodil v roku 1977 ako prvý syn. Mal 4 roky, keď sa jeho rodina presťahovala do Hriňovej. To už mal sestričku Alenku. Neskôr mu pribudli ešte bratia Paľo a Peter. Na základnej škole bol dobrým žiakom, iba kde tu spravil nejaký špás. Už ako dieťa dokázal so svojimi očkami zázraky. Veľakrát sa stalo rodičom, že mal byť pokarhaný, ale pogúľal svojimi veľkými očami a trestajúci sa museli smiať. Talent má od Boha ako jeho otec. Bol šikovný, tak sa mu ľahšie kráčalo za svojím snom. V tomto roku získal snáď najvýznamnejšie ocenenie v televíznej branži a zdá aj vďaka tomu, že svoje hlasy mu dali diváci, ktorým chýbal na televíznej obrazovke prototyp obyčajného človeka. Je to herec s veľkým srdcom. Váži si rodinu, mesto, v ktorom vyrástal, ale i všetkých ľudí dobrej vôle. Primátor mesta Hriňová udeľuje Lukášovi Latinákovi mladšiemu cenu primátora mesta za rozvoj kultúry, osobitne divadelného a filmového umenia, za šírenie dobrého mena. Teraz sme sa dohodli, že komu, kto, koľko a keď. Geroj.
Dobrý večer prajem všetkým. Ladies and gentlemen, meine Damen und Herren, mademoiselle, messieurs, señoritas et señores, ľudia miš urajím, dámy i gospodo, pani i panovia, dámy a pánové, páni a dámy, dobrý večer. Priznám sa, že chvíľku som mal pocit, že sme na nejakom kvíze o najslávnejších osobnostiach z Hriňovej, pretože sa povedalo, narodil sa, mal 4 roky, začal chodiť a vždy sme čakali, že kto to je, kto to bude. A našťastie sa vždy dostalo nejak k tomu rozuzleniu. Čakal som, kto bude mladší odo mňa, dokonca ešte aj toho obrtala nosatého som trhol o 4 roky. Takže ďakujem veľmi pekne. Trošku ma zarazilo pri tom mojom mene to, že vítame hostia, ale v podstate je to už tak trochu pravda, pretože už na strednú školu som dochádzal, takže som bol častejšie preč ako doma, potom na vysokú som dochádzal, na vojnu, tam už som býval v podstate, no a nakoniec som zakotvil v tej Bratislave a snažím sa podobne ako Jožko Gertli aj pán Václavík, ktorí preslávili trošku Hriňovú inak, tak ja sa snažím v tej mojej oblasti a rozširovať do sveta toto dobré meno. Otec mi kázal dlhšie hovoriť, lebo sa prezlieka. Ale inak inštrukcie boli, dostanete plakety, kvety, poviete 2 vety a ďakujem. Určite je vám známe meno nášho veršotepca Matúša Báčku. Po 20 rokoch si on a jeho priatelia trúfli prísť na javisko a osviežiť si jeho legendárne variácie. Radosťou mi srdce bije, že ste tak trpezlivo čakali 20 rokov na variácie. Dosť je to. Krásne ste zostarli a ja som vymladol a stále som s dobrou náladou. Ja som si tu pripravil také, ako vlastne variácie začali. Je to taký súhrn tej našej histórii. Čo mi to hovorí, ako? Tak sa hádam, aj takto dáme. Aha, už sa im počujem. Keď som ešte robil v Hriňovskom závode, tie moje básničky začali byť v móde. Na vrátnicu chodil podpoliansky strojár, ľudia si zobrali z kopy iba zopár. Isto dobre viete, a hlavne vy starí, stačila básnička a bolo po strojár. Pracujúcu triedu dobre som podpichol, obrázok prikreslil aj števko kulichov, aby som dal vás tu. Po voľakom čase nás zrazu napadlo, čo tak z tých básničiek založiť divadlo. Najprv sme sa stretli iba tak v garáži, že kto bude prvý, čo sa hrať odváži. To bolo. Kto tie dosky slávy najskorej zazvonia, našiel sa len jeden, a to z hore Hronia. Pridali sa ďalší strela i materi, aj keď ešte iba slaví amatéri. Išiel som si zodrať od písania tušku, o 2 dni sme mali prvú vážnu skúšku. Srdciami aj dušou boli sme si blízko, rovno na Veľkú noc šli sme na javisko. Na variácie prišlo ľudí spústa.
Všetci otvárali od údivu ústa. V hľadisku to vrelo ako v lete búrka. K divadlu privoňal aj policajt Hurtka. Na herectvo išiel z Medikovou Kotou. Ako dobre viete, získal 4 otov, aj s Hriňovským 5. Že zdvihol Hriňovú, veľmi sa nám cení. My sme prekročili 100 vystúpení. Tuhľa Sláko Michal, za ním tetka Dora, osobe Lukáša Latináka staršieho a Martinka Kofora. Osobe cigáňa Ľuptákov Emilko a ja ako Rudko, ale tak pocenilko. Svet sa vedel nasmiať, pichalo ich v bokoch. Ideme to skúsiť po 20 rokoch. Narodila som sa pod samou Polanou. Mamka veľmi chceli, že budem Jola. No ale keď som mala noc ako orka, otec povedali, že musím byť Dorka. Nebolo v okrese tak zdravýho decka, lebo som cicala z materinho cecka. Vyše strieha línie, až pri samej hore odievam som na fraj k mojej zlatej Dore. Chlap som bol na mieste, vojak vyslúžený, už sa mi páčili pohľadnejšie ženy. Aká moja Dora bola krásavica, ňadará plnie mlieka a červenie líca. Ale len čo som večer s hvízdou na malíčku, už aj sme boli skrytí pod smrečinou v kryčku. Darme farár kázali o hriešnosti v kázni. Boli sme do seba ako dvaja blázni. Sedeli sme spolu pri našom orechu a vtedy som cítila, že prídem do hriechu. Ľudia moji zlatí, ledva som dýchala, keď bať povedali, zober si Michala. Čo som mala robiť? Poctivá dievčina. Mesiac už bola svadobná hostina. Štebotala takto Dora, ako v hore vtáča. Rada mi doma predstaviť takýho pýtača. Čože som mal robiť? Chytali ma hnačky. Len Doru potešia prísť na pýtačky. V tú ranu som bežal za pánom farárom. O mesiac sme stáli spolu pred oltárom. A Dora bola ku mne úprimná a milá.
keď som jej vypálil, tak mi 3 vrátila. Jaj, veru ten čas letí, jak môj milý pane. 70 rôčkov už mám na hrtane. Musím dávať viac pozor na seba. Chybný krok urobíš a ideš do neba. Keď aj mňa to dora na moju dušu zlosti. Čím ďalej, tým viacej mám zimnejšie kosti. Ale si pre mňa jediná. A niekoľká toľka. Už máme časenky u hrobára Rúka. A čože ste takí smutní ako svinie pri prázdnom Vánovci? Jaj, Teško, hneď som ťa poznala po hlase. Nože porozprával, ako bolo v baže. Čože mám vravieť, ako bolo v base? Čapli ma žandári pri prázdnom fifase. Keby som mal kľúčňov, čo by som zaspieval? Da neprichádza zima, mám starosti z drevu. Jaj, Teško, veď my sme ťa už mali ako rodinu. A ty si nám zhumbľoval celú oračinu. Hádam vás vymláčim, pán Pľuhitárov-prie. Veľké ste pobrali a nahali len drobne. Potichu, sváčky, a pekne, bez vadetia. Vezme vám nahali zo pár nasadenia. Veľmi dobre vieme, no čože by ste na jar hodili do sebe. Nevolám ťa, Teško, k bráne, lebo pluhu. Ale mohol si vybrať oračinu druhú. Buďte ani tetka v tejto veci vierna. Nevede poďme každá oračina čierna. Ľadnem na kolena, tetka moja, aj tu. Máte na okolí tú najlepšiu fajtu. Da peče babu alebo pacale, tak vás spomínajú moje dietky stále. A trudne nestrekajte. Lebo vám bude beda, keď deti dostanú rakovicu. No už mám toho dosť. Už je vo mne zlo. Aj mi tečú slinky. Ste horší, jak tie mandolinky. Dora, nekríže tak prúdko. Už zďaleka čujem, že sa blíži Rúdko. Ide. Idem zo školy, ale som tu. Ty môj žiak radostný, ako si mi húrkou, aký si bočný. Ale vidím, že nenesieš ani chleba, ani pomazánku. Nože sa, Rúdko, pochváľ. Akú, že si dostal známku? Dostal som jednu. Jednotku? A nie. Tak dvojku? A nie. Pokúšal som veľa, tak som dostal červoniavite. Ja tvoju dušu biednu. No zasi nepočúval triednu. Náhodou, triednu máme na uľovni. Fajčíme s ňou spolu s boľovní. A že si to
prišiel Deško? Do Bratislavy peško. Boli sme tam pesťami informovať vládu. A keď sme v Únii, ideme pokopať od hladu. Keď si správny Slovák nedá aspoň deci, dopadneme horšie ako slávni Gréci. Ja mám potrebu valu. Dali ešte dávať peniaze do eurovalu. Deško môj zlatý, a pýtali ste si tam aj robotu? Keď už tá vaša menšina prišla na žobrotu. Veď ale každý z Rómov vie to, že ani pre gadžov roboty nie to. Dobrať bielým prácu, tu sa mi rodí. To mi nedovolí moja česť ani svedomie. Aby som každý deň chodil na nákupy. Keksy, mlieko, maslo, pol litra aj kuracie trupy. No a teraz čo nenakupuješ? Aké máš dôvody? Veď sú tovarom prepchatý obchody. Joj, tetka moja dobrá, tu vidieť neviem. Z lesa dnes kupuje, všade sa kabel. Čo s tebou, bohým človekom? Ja viem, z lesa drevo ťahá aj po snehu mekom. Ale už idú na vás blesky aj hromy, lebo ste vyrúbali aj tie chránenie stromy. Tak. Nebude vám tetka trepať takú volovinu. Strom spadol do dvora, polámal sa na metrovinu. Sme chlapci spod Borania, smejeme sa bez prestania, nie tak veľmi, len tak málo, aby sa nám rozhodlo, lásky srdci hrál. Nie tak veľmi, len tak málo, aby sa nám rozhodlo, lásky srdci hrál. Milé dámy, vážení páni, tok času predurčil ukončenie nášho programu. Sme radi, že sme ho venovali ľuďom, ktorých si nesmierne vážime. Vložili sme doň svoje srdcia, aby sme čo najúprimnejšie mohli prejaviť našu vďaku. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste prišli, aby ste svojou prítomnosťou umocnili prejav úcty a vďaky. Vážení hostia, v tejto sviatočnej chvíli vám želám pevné zdravie, veľa optimizmu, chuti do ďalšej práce a radosti zo všetkého, čo vás obklopuje. Ešte raz srdečná vďaka za všetko, čo ste urobili pre naše mesto. Bodku za našim programom urobí folklórny súbor Hriňovčan. Po jeho vystúpení vás v mene hostiteľa, primátora mesta, srdečne pozývam na slávnostnú recepciu do spoločenskej sály Mestského kultúrneho strediska. Dovoľte mi, aby som sa s vami rozlúčila vyznaním Matúša Báťku. Vtedy som Hriňovčan, keď vidím poľanu, keď mám fujarvočku z bazy malovanú.
Keď počujem husle, lebo heligónku, ide mi vyskočiť z hrude srdce vonku. Klobúčik s rytiaskou, remen vybíjaný. Tu som sa narodil, tu som odchovaný. Sa dva stoly. Šeďou, no.